V tomto videu si vysvetlíme, aké kategórie existujú vo Photoshope, čo sa týka prelínacích módov a ukážeme si, ako ich dokážeme rozlišiť, čo ktorý blending mód robí. Tak poďme na to. Ahojte, volám sa Marek Chrenko a spolu sa učíme používať Photoshop prakticky. Čiže, aké kategórie existujú vo Photoshope, čo sa týka tých prelínacích módov, tak poďme sa pozrieť. Máme tu pred sebou teda tieto dve vrstvy, ktoré ste mohli vidieť aj v minulom videu a ukážeme si, aké kategórie máme k dispozícii. Čiže vieme, že prelínacie módy vieme nájsť v tejto časti, keď klikneme na túto šípku normál a nám tu vybehne teraz takýto dlhý zoznam našich prelínacích módov. Samozrejme, že je tu aj taký oddelovník. To nám značí, že tieto prelínacie módy sú rozdelené do určitých kategórií. Čo to znamená? Máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 základných kategórií s tým, že každá kategória je určená vždy na inú situáciu. To znamená, že táto prvá kategória, kde je Normal a Dissolve, tak to sú normálne prelínacie módy, kde nedochádza k žiadnemu prelínaniu medzi teda touto vrstvou, na ktorou sa nastaví prelínací mód, a tou vrstvou, pod ktorou je tá vrstva, kde sa nastavuje ten prelínací mód. Čiže v tomto prípade je to táto vrstva s čelným sklom. Takže keď nastavím Normal na tejto vrstve, tak nedochádza k žiadnemu prelnutiu. Kebyže si nastavím Dissolve, tak ten efekt je celkom podobný, akurát že s menším rozdielom, ale väčšinou za seba, keď mám povedať, tak sa to až tak často nepoužíva. Prejdime teraz k ďalšej kategórii, lebo vidíme, že tu je v podstate oddelovník a sú tu hneď ďalšie prelínacie módy. Darken, Multiply, Color Burn, Linear Burn a Darker Color. To sú prelínacie módy, kebyže to mám tak zosumarizovať, sú to tzv. Stmavujúce blending módy, alebo teda módy prelínania. Jednoducho tieto módy mi urobia z mojej vrstvy ešte tmavšiu vrstvu, ale samozrejme, že má to jednu takú špecifickú časť. Biele pixely, respektíve svetlé miesta, sa stávajú v tomto prípade kompletne neviditeľné. Čo to znamená? Tak si všimnime. Nastavím si napríklad tento Darken. Kliknem na Darken a vidíme, ako svetlé časti sa mi tu úplne strácajú, ale s tým, že tieto čierne pixely tak tie sú práve že ešte tmavšie. Podobne funguje aj tento Multiply. Vidíme, že jednoducho svetlá časť tu moc nie je. Jednoducho zo svetlejších, alebo respektíve z takejto vrstvy sa stáva nám ešte tmavšia vrstva. A potom samozrejme, že Color Burn funguje trošku inak, Linear Burn funguje trošku inak. Ono to v podstate nastavuje trošku kontrast, tieto dva prelínacie módy. Ale s tým, že dôležité je si zapamätať, keď sa používajú tmavé prelínacie módy, tak ignorujú nám, alebo respektíve svetlé pixely, svetlé farby sa nám stávajú kompletne neviditeľné. Prejdime ďalej. Lighten prelínacie módy. Ono to funguje úplne rovnako ako tie stmavujúce prelínacie módy, akurát úplne opačne. Čiže táto skupina prelínacích módov nám zosvetlí našu vrstvu. A vidíme, že v podstate ono to funguje naopak. Keď si nastavím screen, tak totálne tmavé miesta a tmavšie pixely sa stávajú neviditeľnými a svetlejšie pixely sa stávajú ešte svetlejšími. Môžeme to vidieť na tomto príklade, keď som si nastavil tento screen. Vidíme, že tmavé nie sú to totálne čierne miesta, ale sú to už také tmavšie pixely a stávajú sa nám, už jednoducho nie sú až také viditeľné, keď to mám tak povedať. Rovnako, keď si nastavím Color Dodge, tak vidíme, že v podstate ako mi to prepaluje tú farbu. Ono naozaj biele sa stávajú ešte belšími, a čierne teda sa stávajú neviditeľnými v tomto prípade. Máme tu ďalšiu skupinu našich prelínacích módov. To je tento Overlay, Soft Light, Hard Light, Vivid Light, Linear, Pin a Hard Mix. Túto skupinu by som pomenoval ako tzv. Kontrastné prelínacie módy. Kontrastné preto, lebo nám vytvárajú kontrast na obidvoch našich vrstvách. V tom prípade na tejto vrstve, ale aj na tej spodnej vrstve, s ktorou sa to teda kombinuje. Vidíme, že v podstate dochádza k takému prelnutiu. Jednoducho, svetlejšie miesta sú kontrastné, tmavšie miesta sú kontrastné a takto to spolu pracuje alebo komunikuje. Prejdeme k predposlednej časti týchto našich prelínacích módov, to je Difference, Exclusion, Subtract a Divide. Tomu sa budeme venovať len veľmi stručne, lebo z praxe viem, že tieto prelínacie módy sa až tak často nepoužívajú. Jednoducho povedané sú to také tzv. Efektné prelínacie módy, také blend módy. Efektné preto, lebo v podstate vidíme, že nám jednoducho prehadzujú tie farby. Z bielej sa stáva čierna, z čiernej sa stáva biela a tak ďalej. Takže jednoducho to hľadá tie opozitné farby a to potom nastaví. Potom tu máme poslednú skupinu
prelinacích módov a to je hue, saturation, color a luminosity. Ono to väčšinou komunikuje s farbami, keďže teraz táto vrstva nemá až tak nejaké také široké spektrum farieb, tak tam nevidíme, ako to asi komunikuje, ale ono to dobre funguje, ako keby tak spojí dve vrstvy, ak sú dostatočne farebné. Takže toľko, taká stručná charakteristika všetkých týchto našich 6 kategórií, ktoré máme k dispozícii vo Photoshope. Dúfam, že to bolo jasne zrozumiteľné. Kebyže nie, tak máte dole možnosť komentovať, pýtať sa. Určite to využite. Ja sa vám budem snažiť dobre zodpovedať vaše otázky. A mimochodom, nezabudnite dať subscribe aj tomuto kanálu, aby ste neprišli o nové videá, ktoré sa pravidelne pridávajú. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a vidíme sa v ďalších videách.